Ale to peklo sa nám otvára, milí priatelia, lebo na východnom Slovensku máme zemetrasenie magnitúda 5,0, 5,4, čo je pomerne veľmi vysoké. Viete, čo je na tom najsmutnejšie, že to zemetrasenie sa nám deje z viacerých faktorov. Zrejme tá matička Zem sa s nami zatriasla už potom, ako nemohla ďalej sa pozerať na to, čo sa na Slovensku dialo a deje. Preto to Slovensko už nejako zatriaslo a ja sa veľmi silno obávam, že toto zatrasenie bude ešte mnohopočetné a že sa bude opakovať. Ráno som počul odborníka, ktorý hovorí, že zemetrasenie bude mať narastajúcu tendenciu a dotrasy, ktoré budú mať možno do 6,2 magnitúdy, čo znamená, že Slovensko, tak ako sme si mysleli, že obišli nás zemetrasenia, povodne, veľké katastrofy, tak zrejme asi nás to neobíde. Ale aj vo vzťahu k matke Zemi, že už Slovensko to zrejme tiež preháňalo aj s oxidom uhličitým, aj s emisiami, aj s výparmi, aj s fabrikami, ktoré tu toxikujú, toxický odpad. Takže pozor, toto sú znamenia, ktoré aj Slovensko dostáva ako varovný signál, že spamätajte sa Slováci, pretože s vami zatriaseme poriadne a bude to viac ako čo ste doposiaľ zažili. A to sú také dve úvahy, že áno, zemetrasenie sa udialo, ale pozor, je tam veľká špekulácia a dohad aj nad tým, že na vlastne hranici ukrajinsko-východnej, vlastne už s Užhorodom, že vlastne tam boli odpalované údajne nejaké skryté taktické zbrane, rakety, ktoré vlastne mali spôsobiť túto detonáciu. Že ťažká munícia, že bola odpalovaná vlastne už z východného Slovenska smerom na Ukrajinu. Takže pozor, sú tu dve také dohady a dve také úvahy, že čo samotní východňari mi hovorili, že zemetrasenie síce je jedna vec, ale čo mohlo vyvolať zemetrasenie, pretože údajne detekované spodné ložiská, náloži, ktoré boli umiestňované v istých valoch, v istých zákopoch, ktoré boli na jednej strane údajne tam sa testuje a na druhej strane sa údajne odpaluje. To znamená, že či náhodou toto nespôsobilo to, že sa Zem dala do pohybu a že to vyvolalo nejaké abnormálne zemetrasenia na východnom Slovensku. Čiže pozor na to, môže sa jednať aj o prírodný úkaz, ale ten prírodný úkaz spôsobujú faktory ovplyvňujúce ľuďmi, ktoré ľudia spôsobujú a ničia tú prírodu. To je jeden prvok, ale druhý prvok je, že naozaj špekulácie, dohady a isté teórie sú, že naozaj tam mohlo ísť o odpalovanie veľmi silnej ťažkej munície, ťažkých vlastne pozemných zbraní, ale v kombinácii zem-vzduch, čo mohlo spôsobiť masívne otrasy zemskej kôry, následne dotrasy a toto môže spôsobovať ešte obrovské veci. Takže pozorne sledujeme situáciu, vyhodnocujeme to, buďte ostražití, pretože či už sa jedná o jednu teóriu alebo druhú teóriu, je to mimoriadne nebezpečné pre život ľudí vôbec na Slovensku. Tie otrasy sa vyjadril ráno odborník, že budú ešte väčšie, až do magnitúdy 6,4. Slovensko musí počítať s tým, že otrasy zemetrasenia budú zrejme narastajúcou tendenciou na Slovensku aktívne, čo naozaj vyvoláva znepokojenie, že či teda žijeme v stabilnom ekosystéme a v stabilnom prostredí a či sa teda máme obávať. Takže pozor na to zemetrasenie nielen politické, ale už aj skutočné, reálne.